Milan. Požádám vás, prosím, o děkování. Jo, tak vás vítám. Vansa Tomáš Tomeček, podobně jak Vašek robím v Red Hatě, jsme vlastně spolu, hodně na Dockery a tu linku okolo toho. A keďže jsme tu na Python meetupe a dneska je téma Docker, tak jsem povedal, že bylo dobré to zkombinovat, tak budeme hovorit o DockerPy. Takže o Pythonic Meeting of Predocker, a tak doufám, že se vám to bude páčit. Já si budu muset nějak preklikávat, já si to posunám. Někoho si tam postala. Takže vaše vám už hodně toho povedal o tom, čo je Docker, ale pojďme teraz na to trochu jinak, pojďme na to z toho developer pohledu. Teda, čiže čo je vlastně Docker? Docker je v podstatě REST API a to je všechno. Dobré, je tam toho mnoho viac, našťastie. Čiže Docker vlastně je len jedna binárka, je to vlastně aj demon, aj command line a podľa toho, ako to pustíte, tak sa to bude chovať, čiže bude sa pustiť ako demon a potom tá command line s ním bude hovoriť, alebo teda naopak. No a tá command line teda naozaj reálne hovorí k tomu restovému API. Typicky defaultne je Docker pustený cez Unixový doménový socket, čiže vlastne cez tú prvú vec. No a vlastně cez to hovorí, cez ten REST. Samozřejmě si ho můžete pustit tady cez TCP, je to na vás. Takže jak se vlastně balíte s RESTovým interfejsem cez Unixový socket, je to vlastně nějak podobné, teda je to nějaká z takto. Cez MCAT si dáte cestu k tomu socketu a o tom napíšete get lomeno. Například já jsem nechal vylistovat všetky kontajnery, které mi bežaly na mojom systéme, a teda keď som ich predtým zmazal, tak na žiadne zmysle. Takže je to celkom jednoduché, ale chvíľu by trvalo, než som to rozlistol, jak to vlastne môže fungovať. Tak dobre, tak vieme, čo je Docker z toho nášho developerského pohľadu, tak čo je teda DockerPy? Je to wrapper nad tým restovým API, ale našťastie nie len to. Je tam toho mnoho viac. Je to Python modul, samozrejme. Mám tu napísané, že je zle dokumentovaný, to bolo case asi tak pred 4 mesiacmi, keď tam prakticky nebola dokumentácia, takže ste naozaj chceli vedieť, čo robí ten atribút a jak sa to má vlastne chovať, tak ste naozaj museli otvoriť kód a kúkať do toho, že čo to tam vlastne robí. Našťastie už majú dokumentáciu napísanú v read the docs, fakt super, takže palec hore do krt. Dobre, tak jak sa to DockerPy vlastne používa? Import Docker, klasika. Vytvoríte si klienta, tu vlastne, ako som hovoril, mám tam ten Unixový socket, takže cez to sa s tým budeme baviť. A taká klasika, chceme zistiť vlastne, či nám to vôbec funguje, tak zistíme version. A ja tu mám napríklad Docker 1.4, čo je ten najnovší release. A nejaké veci k tomu. Dobre, ale není to len wrapper, našťastie, má tam toho kopu o mnoho navyše a uľahčuje vám život. Takže DockerPy je náhodou veľmi milé a je hlavne preto, že nemusíte riešiť všetky tieto veci. V prvom prípade autentizáciu. Môžete si nastaviť v svojom domovskom adresári autentizáciu napríklad k Docker Hubu alebo k vlastným Docker registrom. No ale DockerPy sa stará o to, že keď to používate, tak on to načíta a vôbec nemusíte riešiť, čiže super. Vytváranie kontextu. Keď si buildíte image, tak Docker chce hlavne vedieť Dockerfile a takisto zoberie všetky súbory, ktoré máte v danom adresári a pošle ich všetky tomu démonovi a tie potom môžete používať v tom Dockerfile, keď si vyhodíte tie svoje image. Robí sa to tak, že ten API call bere tarový stream a on si ho potom rozbalí a to použije. Komu by sa to chcelo robiť? Takže Dockerfile to robí za nás. Ďalšia vec je, že DockerPy je fakt super navrhnuté, že sa viac chová tak pythonovsky než golangovsky. Takže napríklad Docker samotný v REST API má takú vec, že keď chcete špecifikovať mount-pointy, tak ich oddelujete dvojbodkou, presne ak je to na command line. Ale našťastie DockerPy to má tak, že tam dáte list diktov, čo je úplne paráda, nemusíte tam riešiť nejaké dvojbodky a reťaziť tie reťazce dokopy hrúza. Ďalšie dve veci sú už trochu náročnejšie.
Když se bavíte, teda keď jste někdy použili Docker klienta a například jste si pustili build, tak vidíte, že vám pěkně hovorí, co přesně robí. Funguje to tak, že ten Docker daemon má s vámi stále otvorené spojenie a postupně vám posílá ty logy podle toho, co se děje. No, otvorené spojenie a REST, to je trochu divné. Funguje to naozaj tak, že vám postupně posílá ty jednotlivé čánky těch dát a Docker Pipe pěkně spája dokupy a pěkně vám ukazuje celé riadky, takže vůbec takovou věc nemusíte řešit vůbec ten socket samotný a k tomu, co z něho lezie. Multiplexované odpovědi, tak to je ještě větší hroza. Keď vlastně vám leze výstup z toho kontajnera, který vám beží, tak vlastně máte tam dva štandardné výstupy. Štandardní normální výstup a chybový. No a Docker to vlastně dává všechno do jedného streamu a mají tam nějakou syntax a vyzerá to úplně strašně, ale samozřejmě zase Docker Pipe to dává vyřeší a přesně víte, že toto je z normálního výstupu a toto je z chybového, vůbec o tom musíte starat. Paráda. Dobré, synchronné a synchronné. Bohužel dneska, jak jsem si tuto prednášku připravoval, tak jsem zjistil, že toto už od API verzi 1.8 vůbec není relevantné, tak jsem zjistil, že tu mám jeden taký chybný slide, ale keď jste nahodl na systému, kde máte ještě hodně starý Docker, který má ještě starší verzi než 1.8, tak se s tímto na to tomu ještě narazit. Jedná se v podstatě o to, že keď z toho Docker Pipe spustíte build, tak jde o to, že či chcete, aby to bylo blokujúce alebo neblokujúce volanie. Čiže chcete vedieť, že keď mi skončí volanie tej metódy, tak ten build je hotový a ja s tým již môžem začať používať. Alebo ten build beží a ja si tam za tým budem robiť niečo iné. Robí sa to cez parameter stream, napríklad metóda build to používa. A vy si môžete vybrať, či chcete, aby to bolo synchronné alebo asynchronné. Teda verzi 1.8 už si vybrať nemôžete. Ale dá se to vlastně jednoducho obísť, lebo to, čo vlastně reálně vrátí ta build metóda, tak je generátor a vy vlastně můžete spravit takové spajtně, že to obalíte v tých hránských zátvorkách a poviete, nech tam celé cesto preiteruje a potom vám vrátí ten dlhý list z toho výstupu. Poslednou věc, kterou mám napísanou, že táto věc s tými logby byla dost buggy, alebo vlastně ještě možno a je. Tu jsem si dovolil, pre každé písmenko je jiný bug, který to malo. Typicky to byly také věci, že tam některý výstup chýbal, alebo vám to stalo vysieť, alebo podobné věci. Naštěstí už se to postupně vyriešilo, teda myslím, že už koncom minulého roka jsem viděl, že jsou ty buggy pozatvárané, takže keď si dáte verzi Docker Pipe z Gitu, tak by vám to malo fungovat, dúfajme. A to se chýlíme ku koncu. Takže ako funguje ten build, čo z toho vlastně leze, aké reálné dáta. Leze z toho JSON. V podstatě může mít dva kluče. Jeden kluč je stream, který jsou vlastně reálný výstup z toho Docker daemona, který asi si chcete někde zobrazit v logoch, abyste věděli, co se tam leze dělo. A potom v případě, že vám ten build havaruje, čo sa môže reálne stát, napríklad nejaký príkaz, ktorý tam zadáte, tak neskončí úspešne, tak budú tam kľúče error a code a podobne. Takže viete, že vám to zlyhalo a že by ste sa mali na to pozrieť. Bohužiaľ, jednu vec, ktorú tam nemajú, typicky to, keď vám dokončí sa build, tak to najdôležitejšie asi, čo vás zaujíma, okrem toho, že to naozaj dobehlo, je, aké ID má ten imič. No bohužiaľ, tam je vo forme čitatelného textu, ktorý tu musíte reálne vyparsovať. Aj to, že Pipe to tak má samotné, čo je ako dosť škaredé. Ale podľa toho, čo som to čítal na issue, ktoré bolo na to napálené, je, že Docker s tým má v pláne niečo spraviť, tak na krás sa dočkáme. Tak to už je vlastne koniec mojej prednášky. Tu vlastne sú dva linky. Jeden link je na ten written docs pre Docker Pipe a druhý je na dokumentáciu samotného REST API. Keď budete používať Docker Pipe, tak ho určite budete potrebovať, aby ste vedeli, čo sa naozaj deje a čo vlastne naozaj ten Docker robí. Tak ja vám ďakujem za pozornosť a keď máte nejaké otázky, tak sa vám pokúsim odpovedať. Áno? Ďakujem. Otázku, proč používat Docker Pipe a jaký use case, nebo když vymyslet x use case, který nemůžu udělat jiným způsobem přes normální Docker klienta?
tak je to hlavně crash, nie? Na čo by si volal z Pythonu, by si exekoval další binárku, která bude na zase vlastně něco robit, tak to si ten krok jeden zjednoduší, že už právě se bavíš ty mapy, že nemusíš exekovat a porkovat. Už chápem tvoju otázku, sorry, já jsem to nepochopil. No ten hlavní úspěch je, když chceš robit tu link na to Chrome. Jako, například si písat nějaký vlastně jednoduchý systém, tak si nemusíš stále někde písat Docker build a ale spravit si na to jednoduchý skripty, tak je lepší plně použít Docker Py a napísat to v Python, než to napísat všeli a používat to klienta. Okay. Nebo orchestrátor, když si to tak, ano. Dobrá otázka. My to používáme na 2.7 a já si myslím, že to funguje s trojkou, lebo když jsem se... Ano. Tak když jsou další otázky, tak já vám děkuji za pozornost a krátké.